Je tu ďalší diel série Píš, série Príroda, inteligencia a šach. Tento diel natáčam bezprostredne po predchádzajúcom videu, kde som sa v programátorskej časti dopustil niekoľkých školáckych chýb. Dúfam, že sa mi to nestane aj v tomto videu. Začíname. Som biely, mám dve ľahké figúry. Super, má dve ľahké figúry a väžu. Takže prehrávam oceľu väžu. Zobrazím si posledný ťah. Práve tu som o tú väžu prišiel. Super mi útočí navyše na môjho strelca. Ja mu na tú väžu útočím tiež. Takže keby som mu tú väžu vzal, tak materiál by som vyrovnal, ale ja chcem získať niečo navyše. Hlavným znakom pozície sa mi zdá tento výborný strelec, takže kráľ nemôže ísť na túto hlavnú diagonálu a mám dvojicu strelcov, takže nebudem brať tú väžu a urobím iba kratší ťah. A to by mal byť takmer mat. Ešte môže čierny obetovať jasca, väžu, ale matu by nemal zabrániť. Takže idem na to. Strelec na C4. Takže naozaj sa rozhodol obetovať aj jasca, aj väžu, ale matu nezabránila. Tá chyba už sa mi vyparila, takže už nebude žiadne poučenie z krizového vývoja. Idem ďalej. Som biely, mám dve veže, tri ľahké figúry, dámu. Super, dve veže, tri ľahké figúry, dámu. Mám niečo napadnuté. Niečo napadnuté tak, aby som to nemal kryté. Čiže či mi niečo visí. Nevidím nič. Ja tiež superovi týmto smerom ničím nehrozím. Čo je hlavný znak pozície. Táto dáma blízko kráľa. Mám tu aj strelca. Ako to využiť? Super, nemá krytého tohto strelca. Či sa k tomu dostanem nejako, to netuším. Ja by som potreboval sa zbaviť tohto pešiaka, aby aj strelec pôsobil na tejto diagonále. Zatiaľ nevidím nič, čo by som mohol zahrať. A neviem ani, ktorým smerom sa mám uberať. Som obetoval dámu, tak čierny mi ju zoberie kráľom a nič by po tej obeti nenasledovalo. Tak začína sa to podobať na prvú úlohu z minulé lekcie. Tiež som na úvod úplne bezradný. Ale už to asi mám. Táto dáma tu vyzerá byť
dosť taká zatúlaná. Keby som sa presunul týmto strelcom na pole G5, tak tá dáma je chytená. Nemôže ísť na pole F5 pešiak, F4 pešiak. Na pole F3 tam mám dámu. Takže idem na to. Strelec na G5. Čierny mi tiež napadol dámu, ale jeho strelec nie je krytý, tak dámu sa mu podarilo zachrániť, ale prichádza o strelca, čo mi vyhovuje. Samozrejme nezoberem mu dámu, pretože on by mi tiež zobral dámu a tým by som nič nezískal. Takže beriem mu toho strelca a úloha je splnená. Takže nebolo to až také ako prvá úloha minulej lekcii. Úloha číslo 3. Mám dámu a dve ľahké figúry. Super, má tiež dámu a dve ľahké figúry. Posledným ťahom mi niečo vzal jazdca. Ten ďalší jazdec mi visí. Ja mu neútočím na nič. Ale ten jazdec je tam dobre postavený. Kontroluje pole H2 aj pole F2. Takže keby som mu dal šach dámov na pole H2, on by mohol ustúpiť jedine na pole F1 a potom z pola H1 by dostal šach, pretože mat to nebude, môže predstaviť jazdca. Ja tu mám ešte aj ďalšieho strelca, ktorého som si takmer nevšimol. A ten by mohol dať šach potom. Nie. Treba určiť, akom poradí to zahrám. Dať naskôr šach a tým odlákať toho jazdca. A potom keď mu dám tento šach na H2, na H2 naskôr a potom na H1, už nebude môcť predstaviť toho jazdca. Ale zas bude mať unikové pole na E2. Takže ako to urobím? Musím pozrieť, či som niečo neprehliadol, takže idem to ešte raz preskúmať. Takže dám šach na H2. Super, nezostáva nič iné, ako ustúpiť na pole F1. Dám šach z pola H1. On sa vráti so strelcom. Teda s jazdcom. No ale zas už nebude tento strelec skrytý. Takže urobím to v tomto poradí. A mal by som toho strelca získať, len mne stále tu visí tento jazdec. Len možno, že ja mu tam hrozím matom nejakým. Spolupráca strelec dáma, takže dúfam, naposledy to ešte prepočítam, takže dám mu šach, jediná obrana ústup na F1, ďalší šach dám mu z pola H1, opäť jediná obrana navrat strelca, navrat jazdca, ja mu zoberem strelca na D4 s mojím strelcom, a
Ak by mi aj on zobral tohto jazdca, tak ja mu zoberiem ďalšiu ľahkú figuru s dámou. Idem na to. Takže šach. Ďalší šach. No, to ma vôbec nenapadlo, že môže predstaviť čierny aj strelca. Takže čo teraz ďalej? Keby som mu dal teraz šach s jazdcom, tak mi ho jednoducho zdobere dámou. Môžem využiť to, že tento strelec je teraz vo väzbe. A dať šach jazdcom z pola H2. Čo je súčasne vidlička na dámu. A zisk dámy myslím, že postačuje. Takže dávam šach. A beriem dámu. Šach z pola D4 nemá zmysel, by mi ho zobrala. Toho strelca jazdcom. Takže beriem dámu. Aj keď mi on tú dámu potom keď mi toho jazdca zobere, tak budem mať dámu a strelca, čo je 12 bodov, a on bude mať 3 ľahké figury. Takže beriem dámu. Úloha číslo 4. Som bielý. Mám dve veže a strelca. Súper má dve veže a dve ľahké figury. To znamená, prehrávam o ľahkú figuru. Tú ľahkú figuru mi možno zobral posledným ťahom. Áno, vzal mi strelca. Vzal mi jazdca na poli F6. Toho strelca mu môžem hneď vziať, čím by som materiál vyrovnal. Len či to nie je príliš málo. Na túto väžu mu otočím dvakrát. Ale musím mať stále na pamäti, že prehrávam o ľahkú figuru. Takže keby mu tú väžu zoberiem a on nebude reagovať, tak už mám prevahu. Mám kvalitu navyše. Keď mi ju zoberie, tak zoberiem aj ďalšiu väžu. A stále mám o kvalitu viac. Takže myslím, že nemusím brať tohto strelca, ale radšej berem väžu na B8. Takže väža na B8 a beriem znovu väžu. A mám o kvalitu navyše. Dúfajme, že posledná úloha. Som bielý, to vyzerá byť otvorenie, mám dve veže, tri ľahké figúry, dve veže, má super a štyri ľahké figúry. To znamená, že tu mi asi zobral nejakú ľahkú figúru. Áno, jazdca. Takže prehrávam o ľahkú figúru, opäť. A mám napadnutého aj jazdca na C3. Takže čo teraz? Opäť je tu tá moja osudová diagonála. Kebyže mu zoberiem toho pešiaka, tak ak nechce prísť o vežu, s tým, že by som si postavil aj dámu, tak mi toho pešiaka zobere
s ostrelcom. Ja mu zoberiem toho strelca a stále mu hrozí strata tej veže. Takže beriem pešiaka pešiakom. Keby to super ignoroval a zobral mi, dáme tomu, tohto jazdca, tak si postavím dámu. A dáma za dve ľahké figury, to je v poriadku. Keby mi toho pešiaka zobral, tak ja mu beriem toho strelca, čím vyrovnám materiál, aj keď mi zobere tohto jazdca, ja mu zoberiem vežu, tak bude mať o kvalitu navyše. Ak som neurobil nejakú chybu v tom prepočte, tak by to malo byť dobre. Tak idem na to. Beriem pešiaka. Beriem strelca. Beriem vežu. A mám o kvalitu viacej. Mám dve veže, dve ľahké figury a super má vežu a tri ľahké figury. Takže som rád, že to tak dopadlo a napravil som si svoju pošramotenú povesť z minulej programovacej lekcie v rámci série PIŠ, v rámci série Príroda, inteligencia a šach. Je čas sa vypariť skôr, ako zapadne slnko.